Barborka je úžasná, veľmi krásna naša ďalšia finalistka. Ona totiž dlhodobo žije vo Švajčiarsku. Basilei. V Basilei. Du sprichst Deutsch. Ja. Deutsch und Schweizerdeutsch nicht. Schweizerdeutsch. Deutsch. Ja, ich habe Deutsch in Deutschland gelernt. Deutschland. Ja, ja, ja. Ja jediné, čo viem je, vy ste mali tiež témeny? Knižky témen. Téman, to okay. My sme sa učili na strednej škole s Témanom a tam bol článok, kde bolo napísané Retten den Regenwald. A o tom bol taký článok. Zachráňte pralas. Alebo okay. Kein Geld für Ihre Käsen. Okej, okay, to si dobre povedáš. To ja nie. Je mi to jedno, sa dá po nemecky povedať. Es ist mir egal. Yeah. Meinetwegen. Von mir aus. Oh, okay. Und klatschen, ja, klatschen, yeah. Das wissen wir alle. Klatschen, tlieske, aber klatschen auch hinter den Rücken sprechen. Ohovárať. Okay, dobre. Ty ako miska zachrániš svet alebo ho skôr zničíš? Zachránim určite. Ja som taká dobrá. Ty si dobrá baba. Ty máš Taliana Frajera. Talian Frajer je urastený Talian, alebo ako, čo robí? Pizzu robí? Nie. Čo robí? On má obchod s nábytkom. Wow. Okay. Keď vyrastieš, budeš veľká, čím budeš? To je taká ťažká otázka, ale ja by som veľmi rada, hociakú prácu, ktorú budem robiť, viem, že chcem veľmi pomáhať ľuďom. To ma najviac tak si naplňa. Tak. Ale odbore, čo študujem teraz, je grafický dizajn, také komunikácia vizuálne. Interesantné. Ty sa bojíš šoferovať. Máš vodičák. Sme na parkovisku, nebojte sa. Musím povedať, ten vodičák, čo mám, to mám za 2 týždne. Za 2 týždne spravila vodičak. No. Sme na parkovisku, ja som pripútaný, pretože mi ide o moje blaho. Barborka len si cúvne. Cúvala si niekedy v aute? Už no musela si. No hej, hej. No jasne. Dobre, tak vieš čo, tak naštartované máme, dobre. A teraz tak daj tam to R-ko. Vieš, tak, tak. Dobre. Jaké je to auto? Však maličké. No. Úbe. No a no, cúvni, vyskúšaj. Vidíš, aj tu je kamerka. Aha. Výborne cúvaš. Výborne. A to je super, sú kamery. Ty by si mohla profesionálne cúvať. Vidíš. Chcela by si, a chceš ísť aj dopredu vyskúšať? No však, tak poďme. Dobre, dáme Dčko. Cítiš ten elektromobil, že... Cítim. Dobre, a teraz do toho vytni. No. Ale takto to by som mohla. Takto by si mohla... Aj celý deň. Aj celý deň. Hore, dole. Takto sa ľahko jazdí. Veľmi, veľmi pekne jazdíš. To drží najviac palce. Asi priateľ. Priateľ? Aj otino. A ako a sa starka, priateľ volá? On sa volá Francesco. Francesco, tutti amores. Čo viem ešte povedať? Tá... Ačka, cornuto to je, ne? Pizza, pasta, pepperoni. No, však to ide. A po taliansky vieš? Trochu, hej. Wow, ježiš, taliančina je jedna z najkrajších. Prosím ťa, zaželaj všetkým pekný večer po taliansky. Buona notte. Buonasera, unsere Freunde, ja. Ďakujeme ti. Tschüss, grüß Gott und Papa.